Dobrý deň, osmáci. Dnes znovu sme spolu a dnes budeme pokračovať. Budeme robiť úlohy zo zbierky tam, kde sme zastali včera. Úloha nám znie: znakom plus v tabuľke označ vhodný druh látky. Tu máme vzorce látok, aj máme skupiny, či patrí oxidu, či je to kyselina, či to bude hydroxid, alebo bude soľ. Znamená, to sú základné skupiny anorganických zlúčenín. Aj už vidíme, že NaOH, alebo hydroxid sodný, obsahuje hydroxidovú skupinu. Znamená, že bude patriť do skupiny hydroxidov. NaCl, alebo chlorid sodný, je jónová zlúčenina, ktorá pozostáva z kovu a niekovu a bude patriť do skupiny soli. HCl. Vidíme, že máme H napred. Znamená, zlúčeniny, ktoré začínajú vo vzorci z H, sme povedali, že sú to kyseliny. Znamená, to je kyselina chlorovodíková. Aj dáme si plus na stĺpec, kde je kyselina. Ak pozorujeme teraz tieto dve zlúčeniny, tak vidíme, že pozostávajú z prvku a z kyslíka. Znamená, že budú patriť do skupiny oxidov. Oxid síričitý aj oxid sodný. Nasledovná úloha. Ktorá látka sa používa na sterilizáciu sušeného ovocia? Oxid uholnatý A, pod B oxid síričitý, pod C oxid uhličitý, aj pod D oxid sírový. Máme zakružkovať písmeno pred správnou odpoveďou. My sme sa učili, že oxid uholnatý je veľmi toxický plyn, smrteľný plyn. Znamená, že jeho nebudeme používať na sterilizáciu sušeného ovocia. Oxid síričitý je oxid síry a síra vieme, že má vlastnosti, lebo ničí húbky. Takže oxid síričitý vlastne bude ten, ktorý sa bude používať na sterilizáciu. Oxid uhličitý znamená, to je CO2, nepoužívame ho, aj oxid sírový znamená, tiež sa nepoužíva. Znamená, oxid síričitý sa používa na sterilizáciu sušeného ovocia, aj na sterilizáciu vlastne vínových sudov, keď sa ide pretákať víno, tak znamená, že sa zapáli síra, aj pritom vzniká oxid síričitý, ktorý vlastne vykoná sterilizáciu tých sudov. Nasledovná úloha. Doplň tabuľku tak, že do políčka, ktoré zodpovedá použitiu látky, napíšeš znak plus. Oxid uhličitý, chlorid sodný, aj oxid síričitý. Máme tri oxidy, ktoré sú nám známe. A použitie vybieľovanie papiera, výroba občerstvených nápojov, konzervovanie potravín, aj hasenie požiaru. Za vybieľovanie papiera, ako aj za sterilizáciu, používa sa oxid síričitý. Výroba občerstvujúcich nápojov, keď pijeme občerstvujúce nápoje, máme
perlivé, aj máme neperlivé. A perlivé nápoje, vlastne bublinkové, obsahujú jeden plyn a ten plyn je vlastne oxid uhličitý. Na konzervovanie potravín, zvlášť mesa a mesových výrobkov, konzervujeme s chloridom sodným alebo s kuchynskou soľou. Znamená, solíme meso, aby sme ho konzervovali. Soľ dodávame do klobás, aby sa nám neskazili. Znamená, že vlastne chlorid sodný sa používa aj ako látka na konzervovanie potravín. Aj máme ešte hasenie požiaru. Vieme, že požiar sa môže zahasiť, takže mu dodávame oxid uhličitý a oxid uhličitý nehorí, ani nenapomáha horenie. Aj tie aparáty, ktoré máme na hasenie požiaru, sú vlastne aparáty na CO2. Aj znamená, že hasenie požiaru používame oxid uhličitý. Nasledovná úloha na prázdne čiary, alebo to prázdnych políčok, napíš vhodné pojmy tak, aby opis chemickej reakcie bol správny. Znamená, my máme danú chemickú reakciu pod A. Kyselina plus zásada, reaktanty, produkty reakcie, budeme vidieť, znamená, čo budú. Pod B máme nejaký kov plus niečo, aby vznikol jeho oxid. Aj pod C kyslý oxid plus niečo, čo dodáme, aby vznikla kyselina. Kyselina plus zásada, keď reagujú, znamená, kyselina obsahuje H plus jóny a zásada obsahuje OH minus jóny. H plus a OH minus jóny sa zlúčia, aj vzniká voda. Voda teraz môžeme napísať aj chemickým vzorcom vody, alebo napíšeme voda, lebo sú nám znamenanie dané ani chemické vzorce východiskových látok alebo reaktantov. Aj znamená, že zo zásady, to, čo zostáva zo zásady, aj z kyseliny, vytvára nám soľ. Aj to je známa reakcia neutralizácie. Znamená, kyselina plus zásada dávajú soľ aj vodu. Kovy reagujú burlivo s vodou, alebo reagujú s kyslíkom. Pretože nám je produkt reakcie oxid kovu, znamená, že kov musí reagovať s kyslíkom. Znamená, že ako látka na oxidáciu kovu bude kyslík. Oxidy kovov a niekovov reagujú s vodou a vytvárajú kyseliny alebo zásady. Znamená, že kyslý oxid, aby vytvoril kyselinu, musí reagovať s vodou. Zásaditý oxid, ak reaguje s vodou, vytvára zásadu. V tomto príklade máme, že kyslý oxid dá kyselinu, kyslý oxid s vodou dáva kyselinu. No, nasledovný príklad nech vidíme. Uroš dal Maši a Jankovi po jednu uzavretú skúmavku a zadal im úlohu, aby zistili, ktorý oxid sa nachádza v každej z nich. V Mašinej skúmavke sa na dne nachádzala biela kryštalická látka. Keď otvorila skúmavku a mávnutím ruky nad otvorom skúmavky privoniala obsah, Maša nepocítila žiadnu vôňu.
Jankovo svoje skumavke nije vidjel žijadnu latku, mavnući ruki nad otvorom skumavki nije pocicil ani žijadnu vonju. Na zaklađe uveđenih udajov tabuljke do vhodnih poličok pišće mena žijakov, ktori v skumavke mali jeden z uveđenih oksidov. Znamena to boli Uroš, Maša, a Janko. Ešće raz izopakujeme priklad. Mašine iz skumavke sa na dnje nahadzala bijela krištalicka latka, keď otvorila skumavku, a mavnući ruki nad otvorom skumavki privonjala opsah, Maša nije pocicila žijadnu vonju. Janko vo svojej skumavke nije vidjel žijadnu latku, mavnući ruki nad otvorom skumavki nije pocicil žijadnu vonju. Tak znamo naše teraz do tabuljki, njeh vidíme, čo by to mohlo byť. Znamená, máme oxidy. Oxid uhličitý, oxid meďnatý, aj oxid vápenatý. Oxid uhličitý znamená, bol v skúmavke. Oxid meďnatý nebol, lebo oxid meďnatý je sfarbený, aj oxid vápenatý je biela látka. Znamená, vrátime sa naspäť. V mašinej skúmavke sa na dne nachádzala biela kryštalická látka. Znamená, že biela kryštalická látka bude oxid vápenatý a to bude skúmavka, ktorú mala Maša. Vrátime sa znovu. Keď otvorila skúmavku, nebola nejaká vôňa. Janko vo svojej skúmavke nevidel žiadnu látku. Mávnúčim ruky nad otvorom skúmavky nepocítil žiadnu vôňu. Znamená, že oxid uhličitý to bude potom Janko. Znamená, Janko mal oxid uhličitý a skúmavke, ak by bol oxid meďnatý, tak znamená, že tá látka by bola sfarbená, tak znamená, že tu si dáme prázdne. Nasledovný príklad. Keď chceme zistiť, či je nejaká neznáma kvapalina kyselina, roztok hydroxidu alebo prevaraná destilovaná voda, dáme. Znamená, máme kyselinu, máme zásadu alebo hydroxid, aj máme destilovanú vodu ako neutrálnu látku. Podá kvapku tej látky na červený lakmusový papier, kvapku tej látky na modrý lakmusový papier, alebo pod C, po kvapke tej látky aj na modrý, aj na červený lakmusový papier. Znamená, ako zistíme, či je látka kyselina, či je zásada, alebo je neutrálna látka, používame tzv. Lakmus. A lakmus máme modrý, aj máme červený. Ak dáme kvapôčku, napríklad kyseliny na modrý, tak modrý počervenie, prejde do červena. Ak dáme na červený kvapôčku a pomodrie, tak máme zásadu. Ak nemení sfarbenie, tak znamená, že je látka neutrálna. Pretože my máme zistiť, či je alebo kyselina, alebo zásada, alebo neutrálna látka, znamená, že my budeme používať aj modrý, aj červený lakmusový papier. A tak zistíme, či je kyselina, či je zásada, alebo je neutrálna látka. V tomto príklade voda. Nasledovný príklad. Danica skúmala rozpustnosť soli vo vode. Do skúmavky dala pol gramu
većih kristalov solji, pridala 3 cm kubicke studene vodi, a silnje potrijasla skumavku. Na dnje skumavki zostalo trochu kristalov solji. Aby sa solj rozpustila, Danica ešte čo mala urobiť, nech vidíme. Rozdrviť soľ, pod A, pod B pridať ešte soli, pod C pridať ešte vody, alebo pod D premiešať tyčinkou. Ako vidíme z tohto príkladu, znamená, že dodala väčšie kryštály soli, pridala vodu, ale keď silne potriasla skúmavku, na dne skúmavky zostalo trochu kryštálov soli, znamená, že ona vlastne dostala prenasýtený roztok tej soli. Čo znamená prenasýtený roztok? Znamená, že sa všetká soľ rozpustila v tej vode, koľko je jej rozpustnosť, ale ešte zostali nerozpustné kryštály soli. Ako my vlastne z prenasýteného roztoku dostaneme nasýtený alebo dostaneme nenasýtený? Takže vlastne ešte pridáme vodu. Znamená, pridaním vody vlastne Danica dostane alebo nasýtený, alebo nenasýtený roztok a tak sa jej tá soľ rozpustí v tom prenasýtenom roztoku. Ideme na nasledovný príklad. Janko má v perečníku lepidlo na papier, na obale ktorého je znak upozornenia. V súlade s upozornením Janko správne urobí, ak zvyšok nepoužitého lepidla použije na zapálenie ohňa, odloží čo naďalej od zdroja tepla, uskladní spolu s látkou, ktorá má túto výstražnú značku, alebo odloží v blízkosti piecky. Na obaloch v tomto prípade lepidla máme znak upozornenia, alebo to sa menuje piktogram. My sme sa o tom učili, že piktogramy vlastne majú tento tvar, aj znamená, že tu je znak upozornenia. Na Jankovom tom lepidle on videl znak upozornenia, ako horľavú látku. Znamená, že on to lepidlo nepoužije na zapálenie ohňa, odloží čo ďalej od zdroja tepla, uskladní s látkou, ktorá má túto výstražnú značku, alebo odloží v blízkosti piecky. Ak odloží v blízkosti piecky, znamená, že sa mu môže to zapáliť. Nebudeme s tým zapaľovať oheň, ale teraz máme ešte dve úlohy. Odloží čo ďalej od zdroja tepla, alebo uskladní spolu s látkou, ktorá má túto výstražnú značku. Znamená, že uskladní spolu s látkou, ktorá má túto výstražnú značku, ktorá je ďalej od ohňa. Nasledovný príklad. Každú látku z ľavého slopca spoj s vhodným druhom látky. Napíš vhodné písmeno na čiari. Nevidíme. V ľavom slopci máme látky destilovaná voda, voda z vodovodného kohútika aj voda z bariny. Destilovaná voda, sme povedali, že je čistá látka individua. Voda z vodovodného kohútika bude homogénna zmes a voda z bariny bude heterogénna zmes. Nech vidíme teraz chemický prvok, chemická zlúčenina, homogénna alebo heterogénna zmes. Znamená, destilovaná voda bude chemická zlúčenina, čistá chemická látka. Voda z vodovodného kohútika, vodu, ktorú pijeme, vlastne bude predstavovať homogénnu zmes, lebo okrem vody sa tu nachádzajú aj minerálne látky. Ak pozorujeme vodu z bariny, tá voda bude
heterogena zmes. Prečo? Pretože my v tej vode, ktorá je z bariny, okrem vody a tých minerálnych látok, bude obsahovať aj niektoré látky, ktoré vidíme voľným okom alebo pod mikroskopom. Aj preto voda z bariny je vlastne heterogénna zmes. Aj dáme D pod vodu z bariny. Nasledovný príklad. Na čiaru vedľa vzorca látky napíš jej názov. Nech vidíme CH4, to je uhľovodík, lebo pozostáva z uhlíka aj vodíka. A najjednoduchší uhľovodík vidíme, že bude nasýtený, menuje sa metán. Nasledovná zlúčenina je organická zlúčenina CH3OH. Keď máme skupinu OH, znamená, to je hydroxylová skupina, aj to je skupina pre alkoholy. Pretože my vlastne máme jeden C, tak to nám bude potom metanol, alkohol, znamená metanol, alebo môžeme ho pomenovať aj ako metyl alkohol. Aj po C vzorec zlúčeniny obsahuje karboxylovú skupinu COOH, znamená, to je organická kyselina, znamená, to bude potom kyselina. Isto obsahuje jeden C atóm, tak bude kyselina metánová alebo kyselina mravčia. Znamená, pozorujeme C atómy. Jeden C atóm alkán metán, jeden C atóm OH skupina alkoholová skupina, tak bude metanol, jeden C atóm karboxylová skupina kyselina metánová. Nasledovný príklad. Ktorá látka je nerozpustná vo vode? Etanol, kyselina etánová alebo etyletanoát, etylacetát, ktorý patrí do skupiny esterov. Kyselina etánová je organická kyselina, aj etanol je alkohol. Nech vidíme takto. Znamená, etanol alebo etylalkohol sa rozpúšťa s vodou v každom pomere. Ak sa spamätáme, keď sme robili alkoholické nápoje, znamená, že my máme 40% etanolu, 60% vody. Etanol ako dezinfekčný prostriedok 75%, znamená, že má 75% alkoholu, 25% vody. Znamená, že etanol je dobre rozpustný vo vode. Kyselina etánová alebo kyselina octová je vlastne kyselina, ktorá sa dobre rozpúšťa vo vode, mieša sa s vodou a vytvára nám 9% roztok, ktorý my používame ako ocot. Znamená, že isto kyselina etánová sa v každom pomere mieša s vodou a etyletanoát alebo etylacetát, ester, sme povedali, keď sme sa učili estery, že to sú kvapalné látky, ktoré sú nerozpustné vo vode. Nasledovný príklad. Sviečky sa môžu okrem štelieho vosku vyrábať aj z, podá
uhľovodíkov, pod B alkoholov, pod C karboxylových kyselín alebo pod D sacharidov. Zakružkuj písmeno pred správnou odpoveďou. Uhľovodíky, keď sme sa učili, tak sme povedali, že môžu byť v troch skupenstvách. Môžu byť plynné, môžu byť kvapalné, aj môžu byť tuhé. Tuhé uhľovodíky znamená, sa menujú ešte aj parafíny. Parafíny. Tak znamená, že sa parafín vlastne ako tuhý uhľovodík používa na výrobu sviečky. Alkoholy sú v kvapalnom skupenstve, znamená, sviečky sa nám nekvapaliny, karboxylové kyseliny taktiež a sacharidy znamená sú kryštalické látky. Tak znamená, správna odpoveď bude pod A a to sú parafíny. Nasledovná úloha. V daných vetách počiarkni vhodné slovo tak, aby výrok o vlastnostiach látok pri izbovej teplote a atmosférickom tlaku boli správne. Znamená, treba nám preškrknúť vhodné slova tak, aby nám výrok bol správny. Podá, bravčová masť sa rozpúšťa alebo sa nerozpúšťa vo vode. Vieme, keď sme sa učili tuky a oleje, že tuky a oleje sú nepolárne látky, ktoré sú nerozpustné vo vode. Znamená, že bravčová masť sa nerozpúšťa vo vode, tak preškrkneme vlastne rozpúšťa. Pod B. Glukóza je v tuhom kvapalnom skupenstve. Vrátime sa na glukózu. Glukóza je jednoduchý sacharid, znamená to je monosacharid, hroznový cukor, ktorý sme povedali, že je biela kryštalická látka sladkej chute, dobre rozpustná vo vode. Znamená, že glukóza je v tuhom skupenstve. Preškrkneme kvapalnom. Nasledovný výrok. Celulóza sa rozpúšťa, nerozpúšťa vo vode. Celulóza patrí do zložitejších sacharídov alebo do polysacharídov. Povedali sme, že to je stavebná látka. Ak pozorujeme strom, on pozostáva z celulózy, tak logicky znamená, že celulóza sa nerozpúšťa vo vode. Preškrkneme rozpúšťa. Aj posledný výrok máme. Proteíny kože sú v tuhom alebo kvapalnom skupenstve. Nech vidíme. Proteín kože znamená, to je proteín, ktorý nás chráni. Znamená, že bude normálne v tuhom skupenstve. Znamená, že v kvapalnom skupenstve. Preškrkneme. Ďakujem pekne.